Že vraj ste ma chceli vidieť. Áno, je to tak. Chcete očuť volajakú moju príhodu ze skladu? Príhodu? Ľudzi môj príbeh inšpiruje, tak som myslel reku Možno inokedy. v porádečku. Ja som volajaký Bohuš a toto je môj kolega Rasto, ale hovoríme mu Šúlec. Posadzte sa. Jasné, posadzím sa. Spolu s Bohušom na Turej organizujeme cez leto prímestský tábor pre mladých nádejných skladníkov. Skladnícky tábor. Presne tak. Orientačná jazda na vozíku, hod paletu, zápasenie se šoférmi a kopu inej srandy. Pán Palo, chceli by sme vás tam ako hlavnú hviezdu. Hlavnú hviezdu. Spravíte volajakú prednášku, ukážete svoje legendárne drifty medzi regálmi na spádečke a mladí sa z vás na šupu zeserú. Vypadá to dobre, ale musel by som sa opýtať v robote, či ma pustca. Žiadny strach, na vášho majstra viem také veci, že vás rád pustí. Však akože to viem aj ja, ale mám skorej na mysli. Dovolenku som nečerpal už dobrých 25 rokov a nechcel bych si túto štatistiku dodrbať. A dopadá to zle, keď nechám môj sklad na pospas tým čuramedánom z druhej smeny. Nenehajte sa presviečať, pán Paleta. Navyše, čo je najlepšie, časť vybratých penazí z tábora ide na charitu s názvom Skladník v núdzi. Pekné od vás. Aj si vypijeme. Ozaj? Aj si spolu opečeme špekáčky? Jasné, aj slaninku. Zeberem aj gitaru. Zaujímavé. Vybavím aj heligonku. Pekné. A domáceho fernetu vám zabezpečím, koľko len budete chcieť. Musím sa opýtať manželky. To je samozrejme. Dáme si vedieť. Budeme čakať. S čím sa idem rozbehať a dať si strečík mám po obednu. Vy ste ozaj frajer, Palo. Je to tak. Dobre teda. Zatiaľ vám ďakujem. Už je náš. Presvedčil ho ten fernet a gitara. Presne. Paráda. Stará Tura, môj domov, kde srdce moje spočíva, tam, kde prste ticho šumí, duša moja ožíva. V očiach ľudí, v srdciach detí, radosť sa tu skrýva. Stará Tura, miesto krásne, kde láska býva. Stará Tura, môj domov, kde srdce moje počíva, tam, kde prste ticho šumí, duša moja ožíva. V očiach ľudí, v srdciach detí, radosť sa tu skrýva.